Handlovská samospráva na marcovom zasadnutí mestského zastupiteľstva v snahe ušetriť peniaze prijala viacero opatrení. Príspevku pri narodení dieťaťa sa to netýka. Jediné, čo sme museli pristúpiť, je to, že už nebude ten spôsob odovzdania tohto príspevku v výške 70 eur cez pokladňu k rukám žiadateľov, ale bude tento príspevok vyplácaný bezhotovostne. To znamená, že sociálne oddelenie poskytne všetky informácie s tým, že žiadateľ tam ako nepovinný údaj teda uvedie aj číslo svojho účtu a tam bude na to tento príspevok poukázaný. Bez zmeny zostáva to, že rodič po 28 dňoch od narodenia dieťaťa musí podať na sociálnom oddelení žiadosť o príspevok. Ak uvedie aj číslo účtu, ponovom si pre peniaze nemusí chodiť do pokladne úradu. Sumu 70 eur mu samospráva pošle na účet. Zmenica je platná už od marca roku 2018, napríklad na rok 2019, mesto podporilo týmto príspevkom 133 rodičov.